Musím vám povedať, že táto rozlúčka bola zatiaľ najdlhšia. To sa dlho lúči, tomu sa nechce odísť. Ver mi, že tento raz všetky svoje sľuby dodržím, Juan. Na ako sa zabávate? Pravdu povediac, som hladná. Dobre, tak niečo uvarme. To nie. Mňa priviedli, aby ma použili. Nie, aby som varila. Bez obav, seniorita. Mm-hmm. Obslúžime vás na úrovni, tak ako sa patrí. Poďme. Počkajte ma, počkajte. Prídem. Prebrala sa. Rocío sa prebrala. Výborne, to je dobrá správa. Si v poriadku? Ja? Áno. A prečo? Veronika ušla z nemocnice, je ozbrojená. Bože môj. Netráp sa, upovedomil som ochranku, vedia o všetkom. Áno. Dobre. Dobrý večer, moji drahí priatelia. Vidím, že ste ma čakali. Ako dobre, že ste tu všetci spolu, pretože... Sú tu presne tí, s ktorými si musím vybaviť nevyrovnané účty. Mysleli ste si, že sa ma ľahko zbavíte však? Že som ďaleko? No nie. Veronika, žiadam. Rozhodla som sa, že odídem. Ale neodídem sama. Veronika, upokoj sa, prosím. Nie, neupokojím sa. Sú tu ľudia, čo mi zničili život. Teraz za to zaplatia. Stojte, lebo vystrelím. Senior, prosím, dozadu. Mama, prestan s tými nezmyslami, prosím ťa. Choď ďalej, Santiago. Hovorím vážne, nechcem ti ublížiť. Choď ďalej. Zabiješ vlastného syna? Ja už nemám čo stratiť. Je to rodinný recept, ale účinky sú zaručené. Počujte, kde je Esteban? S takou opicou určite niekde zaľahol. Skúsim ho pohľadať, hneď prídem. Mama, prosím ťa, daj mi tú zbraň. Zostaň kde si, inak sa niečo stane. Santiago, nie. Mama, ak nás chceš zabiť, bude lepšie, ak začneš so mnou. Veronika. Ty buď ticho, hlavne pre teba som tam, kde som.
Veronika, upokoj sa. Všetko sa dá riešiť. Buďte ticho, inak sa zabijem. Zabijem. Esteban, jedlo je už hotové. Esteban, zobud sa. Esteban. Esteban, zobud sa, toto nie je hra, prosím ťa. Esteban! Esteban! Pomôžte mi, prosím vás. Esteban spáchal samovraždu. Myslím, že je mŕtvý. Anna, ich zavolaj záchranku. Mama, viem, že sme ti všetci veľmi ublížili, ale prosím ťa, ešte predsa máme čas to napraviť. Keď ja už nič nemám, Santiago, stratila som teba. Stratila som tvojho otca. Všetko, čo som na svete milovala. Nie, mama, to nie je pravda. Môžem byť s tebou. Chcem byť s tebou, budem s tebou, prosím ťa. Dovoľ, pomôžem ti. Sľubuješ mi to? Sľubujem ti to. Sľubujem ti to, mama, prosím ťa, už si viac neubližuj. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vrádlicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Sabo, Juraj Predmerský, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lídia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Kde si bola celú noc? Všade sme ťa hľadali. A? Prečo? Čo sa stalo? Máme pre teba zlé správy, Alejandra. Esteban sa otrávil. Čo? Alejandra! Alejandra! Pomôž mi! Poďme! Alejandra! Alejandra! Aké milé prekvapenie. Myslela som, že ťa už nikdy viac neuvidím. Vyzeráš otrasne. Nedarí sa ti v tvojom novom živote? Posťažuj sa mi, určite ti pomôžem. Esteban, v noci zomrel. Spáchal samovraždu. Náš syn. Nie, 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 môj syn, nie. Nie, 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 prosím, prosím ťa, povedz mi, že to nie je pravda, prosím ťa. Nie, povedz mi, že Esteban je v poriadku, prosím ťa, nie. Nie, môj syn, nie, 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 môj syn, nie, prosím ťa, povedz, že to nie je pravda, nie. Nie.
Esteban! Eduardo, konečne si sa ukázal. Karina, naozaj nemám náladu. Esteban spáchal samovraždu. Čo? Ešte neviem, ako to poviem Isabele. Bože môj. Sľubujem, že ťa nikdy viac neopustím. Rosio, je to zázrak a musíme ďakovať Bohu za pomoc. Za všetko, čo pre nás robí. Je to naša nová šanca. Vieš, lekári sú veľmi optimistickí. Vravia, že sa uzdravíš. No, bude to dlhý proces, ale viem, že to zvládneš. Včera som pochopil skutočnú hodnotu života. Prisahám, že som sa videl mŕtvy. Bláznivá ženská. Kto vie, kde je teraz? Santiago povedal, že ju znovu vzali do sanatória. Ó, ocko už bolo na čase. Miláčik, ako sa máš? Dobre. Vďaka tomuto seniorovi. Pozri, tvoj vnuk je zázrak. Isabela, musíš niečo vedieť. Neviem, ako ďalej. Esteban v noci zomrel. Prosím, vypí to. Je to moja vina. Nie. Nie, Alejandra, neobviňuj sa z toho. Ak niekto spácha samovraždu, neublíži len sebe. Viac ublíži ostatným. Hovorím ti to z vlastnej skúsenosti. Prečo ma prenasleduje smrť? Chudák Esteban, to sa nemalo stať. David, to sa nemalo stať. Ver mi, že mi je to naozaj veľmi ľúto. Nie, žiadny chudák, Alejandra. Koledoval si o takýto koniec ešte skôr, ako ťa poznal. Nesmieš sa za to cítiť zodpovedná. Kde je? Prevážajú ho do pohrebného ústavu. Guillermo chcel, aby ho pochovali dnes. Chcem byť s ním, ocko. Isabela, myslím, že najlepšie bude. Chcem byť s ním, pochopte, neviete, čo cítim. Ja som ho zabila. Nie, miláček, nikoho si nezabila. Odiďte, chcem byť za svojim dieťatkom sama. Nie. Nie. Cesar, veľmi ti ďakujem. Ďakujem ti za všetko. Senor Alarcón, nenachádzam slov, ako sa vám poďakovať za všetko, čo ste pre nás spravili. Zmenili ste nám život. Požiadam vás iba o jedno. Starajte sa o túto seniorinu. To vám sľubujeme. Ďakujem. Haló? Ahoj, ako sa máš? Veľmi dobre, som šťastná. Idem na letisko.
Prajem ti šťastnú cestu. Ďakujem pekne. Nezabudni na nás, dobre? Ako by som mohla? Budem vás navštevovať aj s bábetkom. Tak ti prajem šťastný život. Pozdravuje ťa Anaís. Ďakujem pekne, napíšem vám. A mám vás rada. Čau. Veľa šťastia. Prečo si jej to nepovedala? Ale načo? Práve odchádza s rodičmi na letisko a chce začať nový život. Nemá význam hovoriť jej takúto správu. No, dobre, áno. Poďme. Poďme. Senora Monika, riaditeľka väznice vám dala povolenie ísť na pohreb vášho syna. Alejandra, práve mi volal otec Esteban, má pohreb dnes popoludní. Chceš ísť? Odlietam až o 6. Takže máme dosť času. Neviem, či je vhodné, aby som tam išla. Myslím si, že bude rozumné, ak túto kapitolu svojho života uzavrieš. Navyše, určite by si sa mala s Estebanom rozlúčiť v dobrom. Opustil nás. Nech preňho svieti večné svetlo. Amen. Chce niekto povedať zo pár slov? Ďakujem, oče. Chcem len povedať, že verím, že so synom pochováme bolesť, násilie a vnútorné utrpenie. Vždy je hrozné, ak si niekto taký mladý ako Esteban zvolí takúto cestu, hoci má pred sebou celý život. Všetci si nesieme svoj podiel viny, všetci vieme, aký. Priatelia, život je nádherný. Je to najkrajšie, čo človek môže mať. Iba vás žiadam, aby ste sa o neho starali, chránili ho. Pretože v tomto svete plnom klamstiev je život jediná istota. Život je vzácnosť, poklad. Esteban. Navždy ťa budem nosiť vo svojom srdci. Ľúbim ťa. Ďakujem, oče.
Už je konec. Koľko si dostala? 12 rokov. Prečo toľko? Lebo som hlupák. Dobre, chlapče. Si mladý. Opäť 6 rokov ťa za dobré správanie. Určite pustia. Odvahu, pozri. Prečítam ti slová nášho pána. Žalmy 62 a 63. Sme tu. Dobre. Prišiel čas. Pozri, veď vieš, že tu máš domov a rodinu, ktorá na teba čaká. Hm? Viem, strýko, ďakujem. Veľa šťastia. Ďakujem. Alejandra, dávaj si pozor. A keď budem môcť, prídem ťa navštíviť. Pevne verím. Nezabudni, že ťa mám veľmi rada. A ja teba. Nie. Necháme vás. Nie, nebudem sa s tebou lúčiť. Pretože zostanem v tvojom srdci a ty zostaneš v mojom. A budem na teba myslieť každú sekundu svojho života. Hm? Umieram zvnútra, Alejandra. Veď aj ja. Milujem ťa celou svojou dušou. A ja teba. Prosím. Pamätaj si všetko, o čom sme včera hovorili, dobre? Okej. Dobre, ja už musím ísť. Vieš, nenávidím lúčenia. Bude lepšie, ak táto chvíľa rýchlo pominie, takže... Nikdy nezabudni. Nech sa stane čokoľvek. Budem ťa čakať. Budem ťa čakať celý život. Ale ak sa nedočkám, začnem ťa hľadať. A raz ťa nájdem. Nájdem ťa. Jasné? Pozri. Nebudem sama. Počuješ? Pretože stále budeš tu, David. V mojom srdci. Počuješ? Pomôžem ti. Ľúbim ťa. A ja teba. Niekoľko dní. Vážení priatelia, odovzdávanie maturitných diplomov sa končí. 4 sme nechali na záver, pretože ich majitelia si zaslúžia osobitnú pozornosť. Prvý z nich odovzdávame najlepšiemu študentovi gymnázia vo všetkých predmetoch, ktorý okrem iného dostal full scholarship. Plné štipendium pre ním zvolený odbor na prestížnej univerzite v Spojených štátoch amerických. Žiadam potlesk pre výnimočného študenta, seniora Davida Robleda. Ďakujem. Ďakujem. Blahoželám. Ďakujem. Ďakujem.
Ďalší diplom odovzdáva zmiešané gymnázium San Simon s úctou, bolesťou a hlbokým smútkom. Maturitný diplom in memoriam pre seniora Estebana San Miguel. Prosím jeho otca Dona Guillerma, aby ho prišiel prevziať. Don Guillermo. Čestnú maturitnú skúšku získava ďalšia vyznamenaná študentka napriek obrovským ťažkostiam, s ktorými tvrdo bojovala. Prosím o potlesk pre senioritu Alejandru Pasovú. Prosím jej strýka Roberta, aby prišiel prevziať jej diplom. Gratulujem. A nakoniec, s veľkým zadosťučinením, s radosťou a vierou v skoré a úplné uzdravenie, odovzdáme diplom seniorite Juliane Pardovej. Potlesk, prosím. Nech sa páči. Ďakujem. Toto chcem venovať tebe a Mauriciovi. Ďakujem. Ja ďakujem ti. Mladí absolventi, vážení rodičia, tento rok nebol pre nikoho z nás vôbec ľahký. Strohosť a jednoduchosť tohto obradu v porovnaní s pompéznosťou predchádzajúcich rokov to len potvrdzuje. Tento rok sme dostali od života obrovskú lekciu. Prosím vás a zo srdca vám radím, aby ste na ňu nikdy nezabudli. Mladých absolventov čaká reálny život. V ich budúcnosti im želám veľa šťastia a príležitostí. Hosťom a učiteľskému zboru týmto ďakujem a prajem príjemný večer. Konečné, čo? Hurá! Konečné! A je to za nami. Ukáž, braček. Blahoželám. Blahoželám. Ďakujem vám obom. No ale vieš, čo to znamená? Vanessa, za to vďačím tebe. A venujem ti to z celého srdca. Nie. Neviem, čo ti mám povedať, len že som na teba celý ten čas stále myslela. Dime que el amor existe, que nada ha cambiado, tú me lo dijiste. Que no tiene tiempo, que no tiene edad. Konečne zaspinkal. Áno. A tvoj otec? Stráži maličkého spolu s Karinou. Sú ním celkom zhypnotizovaní. Kam sa všetci vytratili? Šli k Donovi Robertovi. Oslavujú Davidovú maturitu. Prečo si nešiel? Veď vieš, niekto sa musí postarať o malého a o teba. Gabriel, navrhnem ti niečo, o čom viem, že sa ti nebude páčiť. Ale ja to veľmi chcem. Viem, že si už pre malého vybral meno, ale chcem, aby sa volal Esteban. Tak dobre. Ako ty chceš. Ďakujem. Isabela,
Ako skončí náš vzťah? Pozri, to je naozaj vo hviezdach. Ale necháme mu voľný priebeh, Siza? Áno, nech je tak. Vieš, mám pre teba novinu. Chcem ísť na univerzitu. Oh, to vážne? Áno. Uvažoval som o tom. Vy dvaja si zaslúžite lepšiu budúcnosť. A ja vám ju chcem poskytnúť. Gabriel, netušíš, aká som šťastná. Však je nádherný. Áno. Závidím jej. Len dúfam, že v dobrom. Jasné. Kéž by aj mne život jedno doprial. Karina, si ešte veľmi mladá. Viem. Musím hľadať otca pre svoje dieťa. A môžem sa zúčastniť konkurzu? Nepozeraj tak. Chcem svoj život zasvetiť náprave svojich hriechov. Ty si bola jednou z obetí. Aké vtipné, Eduardo. To nie je vtip, hovorím vážne. Karina, chceš sa za mňa vydať? Napriek všetkému si bola dobrá žena, lojálna a predovšetkým veľmi vytrvalá. A ty si myslíš, že si veľká výhra? Nie, viem, že nie. Ale som si istý, že budem dobrý manžel. Seniorita, ďakujem vám za pomoc. Ide jej to dobré. A ty, seniorita, musíš veľmi poctivo cvičiť, dobre? Aj, nie, poďme. No tak poď. Ešte raz. No, dva. Raz. A auto je už pripravené na odchod. Mám ťa odpravadiť na letisko? Nie, Manuel. Naozaj netreba. Vanessa... Ako dlho tam zostaneš? Rok, dva roky. Vážne? Nie, nemaj obavy. Ak sa budem nudiť, prídem ťa trápiť. Budeš mi chýbať. Aj ty mne. Ďakujem. Ďakujem. Rozpráva. Rozprávaš. Dajte si dole šatky. A toto? Zrejme náš nový domov. Môžeme sa sťahovať. Dnes som podpísal list vlastníctva. Je nádherný. Úžasný. Kúpil som ho pre teba. A pre teba, Lola. Ďakujem. No, a za čo? Ďakujem. Áno, naozaj veľmi pekne ďakujem, senior Donnelly. Hoci, nie, ešte stále mi nie ste sympatickí, ale šplhli ste si, nie, mama? Ako sa máš, mama? Dobre. Veľmi rada ťa vidím. A ja teba, veľmi. Ako sa má tvoj otec? Dobre, mama, otec sa má dobre. Všetko je v poriadku, Santiago. Včera mi volal. Áno? Takže už všetko vieš. Tvoj otec je gentleman. Bol taký slušný, že mi povedal, čo všetko sa má dnes stať. Dnes? Nemýlim sa? Áno. Želám mu všetko šťastie na tomto svete a všetko najlepšie. Zaslúži si to. Zaslúži si to.
Ahoj. Hovor, ako sa cítiš? Čo sa dialo? Ani sa nepýtaj. Každá chemoterapia ma vyčerpáva. Poď, Chuli, Chuli. Musíš to brať s nadhľadom. Práve vďaka tej liečbe žiješ. Okrem toho, vieš čo? Niečo pre teba máme. Pozri. Čo je to? Otvor to, je to výsledok tehotenského testu. Prečítaj. Prepáč, čo? Čakáme bábetko Juliana. Blahoželám vám. Ešte nevieš, kto bude krstná mama? Ja. Spravíš nám tú čest? Veľmi rada. Och, ty. Z úradnej moci vás týmto vyhlasujem za muža a ženu. Con quien pueda soñar, que me leve del piso y que me haga mirar, que me mire a los ojos y que no se cobarde. Ďakujem. Toto je pre teba. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem za všetko. Ale... Toto je všetko? Áno, zatiaľ áno. No prosím, ak je to tak, pohľadám podobný priestor, zavolám vám, vy si ho pozriete a odobríte ho. Spoliehame sa na váš dobrý vkus, senior. Aura, nechcem žiť v meste. Áno, viem. A myslím si, že je to pre teba to najzdravšie. Áno, áno. V každom prípade, vieš, že budem bývať v Kartachane a môj dom tie k dispozícii. Bola by si čestným hosťom. Môžeš si byť istý, Gier, môže ťa čoskoro navštívim. Som rád. Aura, úprimne ti ďakujem za všetko, za tvoju oporu, za porozumenie a predovšetkým za lásku. Ja s radosťou, si milý, Guillermo. Dobre, radšej pôjdem, bojím sa, že ten let nestihnem. To je pravda, je neskoro. Uvidíme sa. Teším sa. Šťastný let. Ďakujem. Čakám ťa. Určite. Práve v tejto chvíli som si pozerala tvoju fotku. Vyzeráš nádherne v tých modrých šatách. David, si blázon. Ako si to vedel? Tak veľmi mi chýbaš. Ľúbim ťa. Umieram túžbou ťa poboskať. Ja tiež. Prečo ma nepoboskáš? Otoč sa. Otoč sa? Otoč sa?
Quiero pasar contigo una noche más. El cielo azul que soñábamos en tu mirada. David, ti. Como si tantas veces creí que ignorabas mis llamadas. Ty to robíš. Vieš, že bez teba nemôžem žiť. Milujem ťa. Znenie vyrobilo Atis Studio.